Odpor. Keď máme k niečomu odpor, tak to vlastne živíme. Ak je v našej realite alebo v našom živote jednoducho, ak máme niečo také, proti čomu akoby aktívne bojujeme alebo to nemáme radi, tak si to vlastne týmto držíme v živote stále pri sebe. Poviem vám k tomu príklad so zákuskami. Neznášam zákusky. Nemôžem ich ani vidieť. Keď ich vidím, tak sa veľmi hnevám. Je mi z nich úplne navracanie. Stále vyjadrujem okolo toho svoju nechuť a svoj odpor. Každému o tom hovorím, ako sú tie zákusky hnusné, ako škodia zdraviu, ako sú strašne sladké, aké sú odporné. Na fyzickej úrovni sa zdá, že ja tie zákusky úplne odmietam. Ale na energetickej úrovni sa tými zákuskami doslova ich hltám, sa s nimi dusím, doslova ich do seba stále džgám a zároveň vykrikujem, aké sú odporné. A teraz si za tie zákusky dosaďte, čo chcete. To môže byť politika, to môže byť vojna, to môže byť nedostatok váš, to môže byť akýkoľvek, hej, či už finančný, alebo láska, alebo niečo. Môže to byť, ja neviem, niekto nemá rád hluk, tak napríklad budem stále hovoriť, ako sú všetci hluční, ako je hento hlučné, toto je hlučné, tamto je hlučné. A vlastne tým odporom si akoby stále ten hluk priťahujem do toho svojho života. Stále si tie zákusky džgám do tej puse, pretože vlastne mám voči tomu odpor. A ak máme voči čomukoľvek odpor, tak tomu dávam pozornosť. Odpor je takisto len forma pozornosti. Prečo sa médiá stále snažia vzbudzovať? Prečo stiahujú pozornosť na rôzne veci? Keď si to tak človek sa nad tým zamyslí. No prečo to tak je? Pretože tá pozornosť je zase len forma energie. Je to isté, ako keď niečo milujem. Keď niečo milujem a keď niečo nenávidím, rovnako to živím energiou. Hej, táto je v podobe lásky, táto je v podobe nenávisti, ako jasné, že sú tam rozdiely, ale tá energia za tou emóciou je takisto silná. Takže vlastne, keď proti niečomu bojujem. To znamená aktívne som v odpore, aktívne to nechcem mať vo svojom živote, utekám od toho a tak ďalej, tak si to vlastne stále pri sebe držím, živím to svojou pozornosťou, živím to energiou a ono to buď zostáva, alebo ešte aj rastie, podľa toho, ako veľmi tomu tú energiu dávam cez ten odpor. Aká je cesta z tohto? Ako s tým naložiť? Prijať ten zákusok, prijať tú situáciu, prijať to, čo mi tam ako vadí, čo tam aktívne som v odpore. Prijať znamená uznať právo na existenciu. Byť v neutrále voči tomu. Nebyť v odpore, nemusím to ani milovať, ak raz tie zákusky nemám rada, tak ich nemám rada, je to OK. Ale nebyť v tom odpore voči tomu. Môžu existovať. OK, všetko môže existovať. Ako ja môžem vedieť, čo je a čo nie je, čo má a čo nemá existovať tu, na tomto svete. Uznávam právo na existenciu všetkého, čo tu je, pretože nič sa nedieje zbytočne, nič neexistuje zbytočne. Nie som v odpore voči ničomu. A tým pádom tomu nedávam energiu.